pochybnosť, ktorá v tejto vašej partii stále zostáva, je to, čo som povedal na začiatku. Či budete vedieť spolu vládnuť? Ja si myslím, že určite. Nie, viete čo, neviem, nemám z toho dobrý pocit. Mám naozaj, že obrovský problém práve s tým, že vydieráš. Igor Matovič šíri klamstvá aj o PS spolu, aj o nás. Moja osobná ambícia je prevziať moc. Inak prosto povedané, tvrdo povedané, za ľudí neprinieslo nových voličov. Prvá príležitosť, ktorá sa objaví, tak bam. V billboarde strany Sieť spred 4 rokov sa vymenil len jeden človek. Miesto Prochádzku prichádza pán Truban. Rovnako košela, rovnako vyhrnuté rukávy, lebo to je napísané v manuáli, že vtedy to tak vyzerá. Ľudia ako pán Kolár, aj pán Matovič sú riziko pre budúcu zmenu, lebo sú to nestabilní ľudia, sú to ľudia, ktorí majú tendenciu rozbíjať veci a my potrebujeme pevnú vládu, ktorá toto naozaj zmení. Takže áno, keby sa dala robiť vláda bez nich, my by sme boli radi. Američan Miroslav Bedlaj, ktorý bol v SDKU, vtedy, keď sa gorila páchala, teraz je z neho zrazu bojovník? To je tá nová politika? A tu nadväzujem na to, čo povedal pán Gorila. Pán Bedlavi, prepáčte. Ako som povedal, potrebujeme prevziať moc. Ale kde je 22 tisíc užerdických exekučných spisov pána Kisku, ktorý ožobračoval týchto ľudí cez nebankové inštitúcie? Strana určite o tento pozor práve po tom, čo sa všetko vylíza, bude mať ešte väčší záujem. Nebudem zakladať politickú stranu? Tárať tu už niekto. Keď Andrej Kiska teraz hovorí, že o to viac, keď je obvinený, budú chcieť mať ministra vnútra, tak hovorím, že v žiadnom prípade. Už raz sa to stalo, keď Igor Matovič hlasoval za povalenie Radičovej vlády. Keď sa spýtajú ľudia, že dá sa vládnuť s Igorom Matovičom, všade sa to pýtajú. Ja hovorím, že však to vidíte sami, že ťažko. Nemôže robiť takéto veci, že na všetky útočí, dáva si červené čiary, vyhráža sa proste všetkým opozičným ľuďom, takže nech sa ľudia pýtajú Igora Matoviča, že či on je schopný. Matovič, ktorý je daňový podvodník, za ním stojí riaditeľ Prioru Gálko, čo odpožúval novinárov, za nimi stojí Eštebák, jak sa volá ten Eštebák, Budaj, potom tam stojí Grendel z Lipšicového vnáda. Potrebujeme prevziať moc. Andrej, vieš, že teraz v tomto prípade trošku klameš? Takto klamať. Počúvaj, ako ty môžeš povedať, že používam diktatorské praktiky? Znova a znova. Ty stále hovoríš, že rozprávaš pravdu, teraz to v priamom prenose nevieš, ako chlap sa postaviť a povedať, že si to povedal x krát a že povalíš na tom vládu. A keď raz chcem byť budúcim premiérom, tak poprvé budem spájať, po druhé nebudem podlo útočiť voči svojim budúcim prípadným kolegom a nebudem osobne útočiť a nebudem podporovať klamstvo. Sme budete tlačiť spolu, občianska demokracia, vy v týždni budete tlačiť stranu pána Kisku a potom to treba dať dohromady. To je až smiešná a úplne hlavne jalová zbytočná debata. No a? Poďte nás zvoliť, nechajte to potom na nás, my sa povolbali. Toto čudo chce riadiť štát. Áno, teraz je to tak.